Čaute, čaute. Takže nachádzam sa na Tingloy. Keď som tu bol minule sám s môjim kamarátom a jeho synom, sme tu boli skoro sami na celom ostrove. A to len preto, lebo vtedy to bolo cez týždeň, ale teraz je víkend. Takže teraz to tu žije naplno, lebo veľa ľudí mi písalo, že by sa mi ani nešlo na tie Filipíny, lebo nikoho tu není, ako vždycky hovorím, ale Filipínci sa chodia zabávať iba cez víkend. Teraz momentálne stíšili karaoke, ale ukážem vám teraz nočný život, ako to tu vyzerá a prečo sem nerad chodím cez víkendy na tieto miesta. Za prvé, že je tu kopec ľudí a za ďalšie prieska tu karaoke z každého rezortu iné a bohužiaľ, myslel som si, že keď tu odtiaľ tu je Bruno Mars a Jennifer Lopez a kopec ďalších vynikajúcich spevákov, že aj títo Filipínci vedia spievať, ale asi len tak na 10%. Takže ukážem vám aj ďalšie rezorty, lebo tuto momentálne stichlo a si prehadzujú pesničku. Tak ideme ďalej. Ukážem vám nočný život na Tingloy. Predtým sme bývali tunak, len 4. A dneska ich tu býva asi 15. Nerátal som ich, ale keď sa na nich tak pozriem, tak určite minimálne 10 ľudí tu býva. My sme tu bývali 4. Tunak, čo vidíte, toto ubytovanie, tak keď si pozriete moje video z decembra, tak vtedy tu boli iba základy vykopané a keď sme odchádzali, tak už to mali asi po kolena postavené a teraz už to tu prenajímajú a ako vidíte, pozrite sa, plné ľudí. Tak je tiež ubytovanie, kde sme chceli bývať na začiatku, ale potom sme sa presťahovali, to čo som vám ukazoval pred chvíľou. Zajtra ráno som sa dohodol tu, že o 6 ráno odchádzame na Island Happening, takže berem konečne so sebou aj kameru, takže dúfam, že sa mi podaria nejaké zábery. Bol by som veľmi rád, kebyže uvidím nejakú korytnačku zase, lebo dneska sme len prišli a povedal som si, idem sa len okúpať do mora, ale zobral som si brýle aj šnorchel a zrazu podo mnou asi 4 metre plávala korytnačka.